Krúžko Brane je názov podujatia, ktoré vymyslelo naše nákupné centrum už pred pár rokmi. A je to vlastne taká udalosť, kde sa predstavujú krúžky z Bratislavy a okolia a prinášajú vlastne svoje ponuky pre našich zákazníkov, našich návštevníkov, aby rodičia videli, čo môže to dieťa zažiť mimo školy, teda mimo vyučovania vo voľnom čase. Rodičia a najmä ich ratolesti si počas 5. ročníka krúžkobrania v Avione mohli vybrať z viac než 20 činností. Združenia z celého regiónu tu prezentovali výtvarné či hudobné krúžky, jazykové školy, pohybové aktivity či bojové umenie. Čo je to taekwondo? Taekwondo je korejské bojové umenie, zamerané predovšetkým na obranu. Je to šport, je to bojové umenie, je to zábava. A cvičia to deti od 3 rokov až do a po dospelosti, niektorí žijú sa až vysokého veku a ešte stále cvičia taekwondo. Zastavili sa tu dnes nejakí záujemcovia? Áno, zastavili sa a už si pobrali nejaké materiály, už si skúsili aj boxovaciu hrušku a asi sa tešia aj na naše vystúpenie. Čo sa rodičia najviac obávajú alebo o čom potrebujú viac informácií? No tak obávajú sa, či dochádza k nejakom úraze. Ja hovorím, že určite pri športe vždy, kto nič nerobí, nič nepokazí, ale taekwondo nie je z tých bojových športov, kde by dochádzalo veľmi často k úrazom, pretože používame celú výbavu, chrániče na ruky, na nohy, aj na hlavu. Prečo si myslíte, že je to vhodné pre deti? Aby sa vedeli brániť, aby sa im zvýšili sebavedomie, aby mali dobrú kondíciu, zdraví boli celý život. V akom veku máte deti? Mám 6-ročnú dceru a 3-ročného syna. Chodia na nejaké krúžky? Dcera bude chodiť áno, na výtvarný krúžok a na nejaký športový. Chcela by aj na dramatický, tak uvidíme, ako to vyjde. A syn ešte nechodí na žiadne. Podľa čoho ste sa rozhodovali? Tak podľa toho, čo chceli deti v podstate. Ja im nechcem nič nanútiť, takže dcera si vybrala, čo chce. Akurát to musím ustrážiť, aby toho nebolo veľa. Práve kvôli tomu sa tu prišli, aby sme si nejaký vybrali možno. Čo si myslíte, že zvíťazí nakoniec? No, skáčeme túto po žinenkách, tak uvažujeme ten parkour, uvidíme. Chodia vaše deti na nejaké krúžky? Chodili, ale teraz keď pri jednom skončili v škôlke, tak sme hľadali nejaké nové. Čo ste si vybrali? Zobrali sme si viacero prospektov a podľa toho vybereme, lebo je to problém hlavne z hľadiska dochádzania a času. Takže musíme to, čo je k nám najbližšie. Práve logistika a samotné dochádzanie na krúžky zohrávajú pri rozhodovaní veľkú úlohu. Deti často zlákajú rôzne krúžky a splneným snom bývajú aj samotné vystúpenia, kedy môžu ukázať, čo všetko sa naučili. Na pocity a samotnú prípravu sme sa opýtali mladej, nadšenej gymnastky a jej mamičky. Zostali ja také všetko. Všetko sa mi páčilo. A ako často trénuješ? 4-krát do týždňa. Začali postupne, najprv ako malička, nemali až také intenzívne tréningy, ale postupne, keď už sa dostala aj na tie súťaže a teda jej to išlo, tak už sa tá intenzita trošku zväčšuje. Ale zatiaľ ju to baví a preto ten šport ochotná obetovať aj ten svoj čas, aj proste do toho všetko. Ostáva už len popriať všetkým rodičom, aby rozhodovanie o krúžku bolo také jednoduché a príjemné ako u tohto talentovaného dievčatka. Ešte by som chcel nakresliť strom, na ktorom sedí vtáčik. A prečo? Lebo sa mi páčia obrázky. Pre televíziu Bratislava, Kristýna Baluchová.